Lednický hrad na svojich hradbách nesie aj ďalšie tajomstvá. Jedným z nich je tajomný nápis, vyrytý na hradnom múre. Ten sa viaže k Michalovi Telekešimu, neslávne známemu pod menom lúpežný rytier, násilník, chlipník či zločinec. Jeho krutosť a lúpežné výpravy si zažil aj cisársky radca Juraj Turzo, ktorý bol na ceste za Rudolfom II., taktiež ozbijaný. Niet divu, že proti pánovi Lednického hradu boli vyslané vojská, údajne až 200 jazdcov a 500 pešiakov. Ten si však stihol naplánovať útek do Poľska. V noci pred útekom z Lednického hradu však potajme ukryl truhlicu plnú šperkov niekde na panstve, aby tu nakradnuté cennosti bezpečne počkali na jeho návrat. Jediný svedok úkrytu, zbrojnoš Jánoši, tajomstvo nikomu prezradiť nemohol. Kvôli vyrezanému jazyku bol totiž nemý. Zanechal však za sebou inú stopu, a to tajomný nápis, ktorý bol objavený až 400 rokov po smrti hradného pána, a to pri obnove komplexu. Čudný odkaz na Lednickom hrade však ostal stále nerozlúštený.